Ďakujem. Touto cestou by som sa veľmi chcela poďakovať mojej úžasnej, skvelej, veľmi zrelej mentorke Dania Kerál, a pravda, že aj jej manželovi Senkovi, ktorí ma vlastne vedú celou cestou písania tejto knihy. A je to úplne skvelé, keď sa máte okolo oprieť, lebo mentor je ten, čo smeruje, ale je ten, čo aj pomáha, je ten, čo ukazuje, aj ten, čo kritizuje, a všetko je to úplne v poriadku. Umenie je, keď vám ľudia dokážu podať to, čo by ste niekedy nechceli počuť, nechceli vidieť, ale oni vám to podajú takou formou, aby to presne prišlo tu do vášho srdiečka. A priznám pravdu, že tá kniha nie je len o vás a pre vás, ale asi tou hlavnou cestou je o mne. A celá kniha, tak ako celý život, by mal byť aj o pravde. A keby som možno pred pár rokmi bola k sebe pravdivá tak, ako som pravdivá teraz, všetko mohlo byť inak. Ale čo je to vlastne inak? Ja som spokojná, že som tu, som presne na tomto bode, ale strašne veľmi ďakujem životu, osudu, mojej ceste, že som dozrela presne tam, kde teraz som. A myslím, že najväčšia krása je, keď žena dozreje do svojej sily. A ešte krajšie je, keď naozaj rozprstrie krídla. Takže toto video je poďakovanie mojej mentorke, mojim mentorom, a ide sa ďalej.